Ahoj, zdraví ťa Jeffrey. Ešte predtým, ako začneme, by som rád poďakoval za podporu komentármi, lajkami a taktiež formami, ktoré sú uvedené v prvom príspevku. Prajem vám teda príjemné počúvanie. Slávna Peťka. Peťka ide táboriť. Prvá kapitola. Čas prázdnin. 2 perfektné stany, 4 nepremokavé podložky, 4 spacáky, fakt. A čo ty mi? Jeho nevyzbrojíme spacákom? Zažartoval Dick. Ozval sa smiech, deti sa dobre zabávali a pes Timmy nadšene mlátil chvostom o zem. Pozrite naňho, zvolala George. Veď ten sa tiež smeje. Papuľu má od ucha k uchu. Všetci skúmavo pozreli na Tima. Chlpatú papuľu ceril do širokánskeho úškrnu a v skutku vyzeral, ako by sa smial. Ty naše zlato, objala ho Anna. Si najlepší pes na svete. Však Timmy. Vuf, súhlasil Timmy a šťavnato oblizol dievčatku nos. 4 deti, Julian, vysoký a na svoj vek pekne urastený, Dick, George a Anna mali plnú hlavu starostí, chystali sa stanovať. George bola dievča, nie chlapec, volala sa vlastne Georgina, no na svoje dievčenské meno zo zásady nereagovala. Pehavou tvárou a nakrátko ostrihanými kučerami naozaj pripomínala skôr chlapca. Páni, to je bomba. Nechce sa mi veriť, že nás naši po tej vlaňajšej hrôze s karavanmi pustia samých pod stany. Tento raz však nejdeme celkom sami, podotkla Anna. Nezabúdaj, že budeme mať pána Laffyho. Ide s nami a má na nás dohliadnúť. Á, Laffino, už to vidím, ten mu dá, rozosmial sa Dick. Zavrtá sa medzi svojich chrobákov a ani si na nás nespomenie. Vyparí sa do prírody a načisto stratí prehľad o svete. No dobre, ale keby nešiel, tak zostaneme trčať doma. Pustia nás stanovať iba preto, že ide aj on. Dobre som počula, čo povedal ocko. Nedala sa Anna. Pán Laffy, postarší zasnený chlapík, učil na chlapčenskej škole a náruživo skúmal život hmyzu. Anna ho obchádzala, keď sa prišiel popíšiť svojimi najnovšími úlovkami, pretože chrobáky mu neraz ušli zo škatulky a rozliezli sa po miestnosti. Chlapci ho mali radi, veď s ním bola zábava, no pripadalo im nesmierne komické, že na nich má dať pozor. Tuším, to bude naopak. Dozerať budeme my naňho, poznamenal Julien. Je totiž presne ten typ, ktorému minimálne raz za deň padne na hlavu stan, dôjde mu voda, alebo si sadne rovno do kartónu vajec. Mám pocit, že pre tie chrobáky je celkom vedľa, že ani nežije na tomto svete. No dobre, nech si je, kde chce. Nemám nič proti. Nech sa len stará o svoj hmyz, najmä, že sa nebude do nás. Prehodila George, lebo z duše neznášala ľudí, čo do všetkého pchali nos. Vyzerá to na super prázdniny, život v stanoch na slatinách a svätý pokoj od dospelákov. Predstavte si, že nám nikto nebude dávať rady, urobíme si všetko po svojom, ako a kedy sa nám zachce. Vuf, ozval sa Timmy a súhlasne plieskal chvostom. No vidíte, oznamuje nám, že aj on si bude robiť po svojom. Smiala sa Anna. Popreháňaš húfy králikov, však Timmy, a statočne obrešeš každého, kto sa opováži čo len priblížiť k nášmu kempu. A teraz už buď chvíľu ticho, Anna, upozornil ju Dick a vrátil sa k zoznamu. Musíme si ho prebehnúť, či sme na nič nezabudli. Kde som to prestal? Aha, 4 spacáky. Tak. A ty si sa spýtal, či aj Tima jedným nevyzbrojíme. Chichotala sa Anna. A čo vám šibe? A na čo? Zapojila sa George.
Bude predsa spať na svojom miestečku, na mojich nohách. Však ty mi. A nemohli by sme mu zohnať aspoň nejaký menší spací vák? Nedala sa Anna. Predstavte si, že by mu z neho trčala iba hlava. Viete, aký by bol chutný? Celkom ako bábätko. Ty mi si neželá vyzerať ako bábätko, odvrkla George. Pokračuj, Dick. Keď nás Anna ešte raz preruší, previažem jej vreckovkou v ústa. Dick prečítal celý zoznam. Bola na ňom hrba zaujímavých vecí. Plynový varič, smaltovaný riad, i hrnčeky, plátené kapsy a to všetko si vyžadovalo náležitú pozornosť. Všetko bolo treba prediskutovať do detailov. Štvorica detí nadšene kula plány. Poviem vám, decká, už len plánovať si taký výlet je fajn pocit. Tešil sa Dick. Tak čo, tuším máme všetko. Čo vy na to? Jasné, myslím, že sme to aj trocha prehnali, usúdil Julian. Ešte šťastie, že náš milý Lufino má auto s prívesom. Pekne si doň všetko naložíme. Sami by sme to asi ťažko uniesli. Juj, keby sme ušli, zvolala Anna. Vysvetlite mi, prečo sa dni tak strašne vlečú, keď sa niečoho pekného neviete dočkať a prečo ulete ako splašené, keď je to konečne tu. Trochu dopletené však, uškrnul sa Dick. Má niekto mapu? Chcem sa ešte raz mrknúť na to naše miestečko. Julian ju pohotovo vytiahol z vrecka a všetci štyria sa okolo nej zhrkli. Na mape bola zakreslená šíra planina, kraj takmer neobývaný, iba kde tu nejaký domec. Len zo pár menších fariem, to je všetko, povedal Julian a prstom sa dotkol mapy. Chudobný kraj, neúrodná pôda, ťažko sa tam žije. Aha, približne tu je to miesto. Áno, presne tu a z opačnej strany svahu je malá farma, kde dostaneme mlieko, vajcia i maslo. Laffy to má preskúmané. Už tam bol a vraví, že farma je síce malá, ale pre výletníkov ako stvorená. Vidí sa mi, že je to už horský kraj však, uistila sa George. V zime tam asi poriadne mrzne. Máš pravdu, prikývol Julian. Vraj aj v lete tam veľmi dobre pofukuje. Laffy spomínal, že si treba vziať svetre a vôbec teplé veci. V zime sa tam sneh udrží dlhé mesiace. Keď ovce zablúdia, musia ich vyhrabávať zo závejov. Dick prstom cestoval po úzkej hradskej, čo sa kľukatila pustou náhornou planinou. Pôjdeme touto cestou až sem. A tu zrejme odbočíme na poľnú a tá vedie k farme. Keď Laffy zaparkuje, poodnášame si batohy k nášmu táborisku. Dúfam, že sa mu nerozložíme rovno pod nosom, zamračila sa George. Kdeže? Naši nám ho síce zohnali ako dozor, no uvidíte, že len čo sa zloží vo svojom stane, vyparíme sa mu z hlavy ako gáfor, povedal Julian. Fakt, nepreháňam. Poznám dvoch, čo sa s ním raz zviezli autom na výlet a večer sa vrátil domov bez nich. Celkom zabudol, že nešiel sám a nechal ich tam trčať v nejakom zapadákove. Perfektný dozor, nadchýnal sa Dick. Laffino je presne to, čo potrebujeme. Ten za nami stopro nepribehne, či sme si nezabudli vyčistiť zuby, alebo natiahnuť teplé svetre. Všetci sa smiali, a aj Timmy sa ukážkovito ceril, jazyk mu visel z papule v šťastnom úsmeve. Radoval sa, že sú opäť všetci spolu, veľmi lípol na svojich detských kamarátoch a tešil sa s nimi na prázdniny. Celý školský rok bolo v dievčenskej škole, do ktorej chodili George za mnou, a veru sa mu aj trocha cnelo za chlapcami. Patril však George a bol jej verný služobník, neopustil by ju za nič na svete. Ešte dobré, že dievčatá sa mohli starať o svojich miláčikov, inak by George, škola neškola,
nebola kvôli psovi vytiahla Petty z domu. Julien starostlivo zložil mapu. Dúfajme, že všetky veci, čo sme si objednali, dôjdu na čas. Od odchodu nás delí necelý týždeň. Radšej sa obdeň pripomenieme Lafimu, aby náhodou nevyštartoval bez nás. Všetko bolo naplánované a deti trpezlivo vyčkávali, no hrali v nich všetky žilky. Z obchodov prichádzali objednané zásielky a nedočkaví adresáti ich dychtivo otvárali. Spacie vaky predčili všetko očakávanie. Sú skrátka super, zvolala Anna. Špicové, pridala sa George a vliezla do svojho. Pozrite, pri krku sa dá krásne stiahnuť a dokonca má aj kapucňu. Páni, tá hreje. V tom budem ako vo vatičke, len nech si fúka severák. Navrhujem, aby sme si ich dnes v noci vyskúšali. Čože? Dnu v izbe? Čudovala sa Anna. O prečo nie? Treba si na ne predsa zvyknúť, vysvetlila George, lebo sa jej videlo, že taký spacívak je 100 ráz lepší ako obyčajná posteľ. Nož v tej noci všetci štyria spali na dláške v nových spacích vakoch a ráno sa svorne zhodli, že mali fantastické pohodlíčko a bolo im teplúčko ako na peci. Problém je iba s Timom, priznala George. Silou mocou sa mi chcel napratať do spacáka. Dvaja sa doň fakt nevpraceme a okrem toho by sa v ňom zaručene uvaril. Mám dojem, že skoro celú noc vylihoval na mojom bruchu, šomral Julien. Najbližšie s ním vybabrem a zamknem izbu. Nebudem mu predsa všetko trpieť, veď po nás skákal ako ropucha. Mňa to skákanie až tak neštve. Skôr ma znervozňujú jeho príšerné tanečky. Vrtí sa dokola ako najatý a trvá mu celú večnosť, kým sa uloží, sťažoval sa Dick. Poviem vám, praktizoval to na mne celú noc. No uznajte, taký hlúpy zvyk. Za to nemôže, vyhrkla George. Má to po divých psoch. Skrátka, dedičstvo po predkoch. Tí totiž spávali v kadejakom trsti a museli si najprv udúpať lôžko. Preto sa dodnes tieto psi vrtia dokola, hoci už nemajú čo udupávať, lebo nespávajú v trstí. Mňa by teda celkom potešilo, keby Timmy zabudol na svojich psích predkov, čo chrápali v trstí a uvedomil si, že je pokojné domáce zviera s vlastným košom na spanie. Usúdil Dick. Mali by ste vidieť moje brucho. Mám ho elegantne došliapané. Samé psie laby. Nevymýšľaj, Dick. Prečo zveličuješ? Zahriakla Anna brata. Božičku, keby už bol útorok. To čakanie ma prestáva baviť. Neboj sa, dočkáš sa, utešoval ju Julien. A pravda, že dočkala sa. Nadišiel dlho očakávaný deň, jasný a slnečný, so síto modrou oblohou posiatou bielými obláčikmi. Aha, biele barančeky, bude pekne, potešil sa Julien. A teraz už len držme palce, aby náš Lafino nezabudol, že dnes je deň odchodu. Dohodli sme sa, že sa po nás staví o 10:00. Berieme hrbu chlebíkov. Mama si povedala, že istota je guľomet a nabalila nás pre prípad, že by si Lafino nič nepriniesol. A ak si niečo prinesie, nič sa nestane. Jedlo nevyjde na zmar, my si s ním hravo poradíme. A na zvyšky je tu Timmy. Blížil sa čas odchodu, všade vládlo vzrušenie a pes ho naplno prežíval s deťmi. Vždy vycítil, keď sa chystali na výlet, vytrvalo vrtel chvostom, jazyk mu visel z papule a dýchčal ani po maratónskom behu. Ukážkovo zavadzal a všetkým sa plietol pod nohy, no nikto ho nevyhrešil. Pán Laffy meškal pol hodiny a prifrčal práve vo chvíli,
keď si už všetci začínali myslieť, že zabudol prísť. Sedel za volantom svojho veľkého starého auta, rozžiarený ako prskavka. Deti ho dobre poznali, veď nebýval ďaleko. A zavše si prišiel zahrať bridge s ich rodičmi. Zdravím vás, ahoj, volal z diaľky. Vidím, že už je všetko nachystané. Fajn, ste šikulky. Naložte si veci do prívesu. Sú tam aj moje, no máte dosť miesta. Mimochodom, mám jedlo aj pre vás. Manželka vravela, že treba radšej zobrať viac. Tuším si dnes vystrojíme hostinu, prehodil Dick, keď spolu s Julienom vynášali z domu stany a spacie vaky, kým dievčatá nosili menšie veci. Čoskoro bolo všetko naložené, príves plný, stačilo poistiť náklad lanom. Julien to raz dva zvládol. Deti sa rozlúčili s dospelými a nadšene sa nahrnuli do auta. Pán Laffy naštartoval, zaradil rýchlosť a kolesá príšerne zaškrípali. Dovidenia, volali zborovo dospelí. A nie, že sa zase zapletiete do nejakého dobrodružstva, dodala mama. Nemajte obavy, povzbudzoval ju pán Laffy od volantu. O to sa postarám. V tých pustých končinách im nehrozí nejaké dobrodružstvo. Dovidenia! A vyrazili, kývajúc o 106 a vykrikujúc celou cestou Dovidenia, dovidenia, hurá, ide sa konečne. Auto uháňalo dolu cestou, príves hrmotne nadskakoval. Prázdniny sa začali. Druhá kapitola. Smer, letovisko. Pán Laffy nebol dobrý šofér. Jazdil prirýchlo, najmä v zákrutách, a Julien sa pod chvíľou zhrozene obzeral, či už z prívesu nepovyskakovali batohy. A veru, spacie vaky v ostrej zákrute vyhodilo do vzduchu, no našťastie pristáli v prívese. Po chvíli hazardnej jazdy to už chlapec nevydržal a potľapkal šoféra po pleci. Prosím vás, pán učiteľ, nemohli by ste trocha spomaliť? Keď to takto pôjde ďalej, cestou všetko postrácame a dorazíme s prázdnym prívesom. Pána Beka, príves, celkom som naň zabudol, zhrozil sa pán Laffy a zaraz spomalil. Prosím ťa, Julien, upozorni ma, ak prekročím 60-ku. Môžem sa na teba spoľahnúť? Aj minule som šiel s prívesom a cestou som postrácal polovicu vecí. To sa už nesmie stať. Julien dúfal, že sa to už nezopakuje. Ostražito sledoval tachometer a keď sa ručička blížila k 60-ke, potľapkal učiteľa po pleci. Pán Laffy sa tváril blážene. Priam žiaril šťastím. Neveľmi rád učil, za to miloval prázdniny. Povinnosti učiteľa mu bránili v štúdiu zbožňovaného sveta hmyzu. Konečne mal voľné ruky a viezol sa so 4 milými deťmi prázdninovať na krásnu planinu, kde žilo veľa jeho včeličiek, chrobákov, motýlikov a všakovaký hmyz, čo potreboval pre svoj výskum. V duchu sa tešil, že deti trocha precvičí v zoológii a veľa sa od neho naučia. Ešte dobré, že nič netušili. Prázdniny a učenie. Určite by boli z toho zhrozené. Pán Laffy bol zvláštny chlapík a aj vyzeral nevšedne. Spod hustého, huňatého obočia sa na svet pozeral láskavými hnedými očami, ktoré Dickovi vždy pripomínali bystré opičie očká. Tvári dominoval mäsitý nos, čo pôsobil dosť odstrašujúco, pretože z nozdier nečakane vyrastala húština chlopkov. Fúzy mal neupravené, bradu okrúhlu a v jej strede na podiv jamku. Svojimi ušami, či vlastne ušiskami, priam fascinoval Annu. Mal ich stočené mierne dopredu a čuduj sa svete, pravým vedel hýbať. Veľmi ho trápilo, že to ľavé nevedel prinútiť k poslušnosti. Husté vlasy si neveľmi česal
a holiča nemal vôbec v láske. Nosieval voľné pohodlné šatstvo z o 2 čísla väčšie ako potreboval. Deti ho mali veľmi rady. Ako si ich priťahoval. Bol skrátka neuveriteľný, srdečný a milý, neupravený a zábudlivý, no býval aj prekvapivo prísny. Julien im neraz rozprával príhodu o zloduchovi Tomovi Killinovi. Jedného dňa pán Laffy pristiel v šatni Toma, ako tyranizuje útleho chlapca, svojho nového spolužiaka, preháňa ho dokola a mláti remeňom. Pán Laffy zaručal ako rozúrený lev, schmatol zloducha za remeň, nadvihol ho do výšky a nastokol na vešiak. Tam budeš trčať, kým ťa niekto nezvesí, hromžil pomstiteľ. Aspoň vidíš, že aj ja viem narábať s remeňom. V zápätí parádnym krokom vypochodoval zo šatne s vystrašeným chlapcom v petách, kým tyrán zostal bezmocne visieť na vešiaku. A pobudol tam hodnú chvíľu, pretože sa nenašiel nikto, kto by násilníkovi pomohol dolu, hoci sa do šatne zanedlho nahrnulo celé futbalové družstvo. A keby sa vešiak naveľa pod ťarchou jeho tela nebol vytrhol zo steny, ten ťulpas tam visí dodnes. Zaškeril sa Julien. Perfektný ťah. Lafino je skrátka frajer. Kto by to doňho povedal? Nevyzerá na zúrivca. Anna mala túto príhodu veľmi rada. Pán Laffy jej hneď pripadal ako hrdina, cítila sa poctená, že môže sedieť vedľa neho v aute a o všeličom s ním debatovať. Ostatní traja sa tiesnili vzadu s Timom. George zhodila psa z kolien pod prísnym zákazom návratu. V letnej horúčave ju nepríjemne zahrieval svojim kožuchom. Nuž, milý Timmy sa musel uspokojiť s nezvyčajnou pozíciou, stál na zadných labách, pred nimi sa opieral o rímsu a ňufák mu vytrčal z obloka. O 12:30 si urobili obedňajšiu prestávku. Pán Laffy v skutku myslel s jedlom aj na deti. Priniesol kopu chlebíkov a nehodzakých. Jeho manželka si dala záležať a večer pred cestou sa usilovne zvrtala v kuchyni. Nakladané uhorky, šunka a hlávkový šalát, vajíčka a sardinky. Jej, pán Laffy, tie vaše chlebíky sú svetové. Naše sa im ani zďaleka nevyrovnajú, zhodnotila Anna a naraz sa pustila do 2, uhorkového aj šunkového so šalátom. Všetci poriadne vyhladli. Timmy dostával od každého po kúsku, zvyčajne posledné sústo a ostražito sledoval každý chlebík, aby mal prehľad, kedy na ňo príde rad. Pán Laffy sa ako si nedovtípil, že Timmy si skrátka nárokuje posledné sústo z každého chlebíka a tak pes prekvapenému stolovníkovi jednoducho vychňapol svoj podiel z ruky. Bystrý psík, pochválil učiteľ Timmyho a uznanlivo ho podľapkal po kožuchu. Vie, čo chce a ide rovno na vec. Veľmi múdro. George bola prirodzene v 7. nebi. A vždy Tima pokladala za najmúdrejšieho psa na svete a neraz ju veru o tom presvedčil. Rozumel každúčké slovo, vedel, prečo ho tľapká a hladká, chápal každé jej gesto. Tým by bol nepochybne lepší strážca, lepšie by dohliadol na štvoricu detí ako zábudlivý pán Laffy. Napili sa zázvorového piva a potom si pochutnali na zrelých slivkách. Timmy sa nedal nahovoriť na slivky, za to však vylízal trochu rozliatej limonády. Potom prečistil zem od omrviniek a šiel si uhasiť smäd do nedalekej bystriny. Výletníci opäť vyrazili na cestu. Auto sa rozbehlo po Hradskej a Anna po chvíli zaspala. Dick zazýval ako hroch a tiež sa ponoril do spánku. George bola síce ako rybička a s ňou aj Timmy, no Julien by si bol rád zdriemol. Neodvážil sa však odtrhnúť oči od tachometra, lebo pán Laffy po dobrom jedle očividne nabral elán a hrozilo, že opäť neúnosne šliapne na plyn.
A viac nezastavujeme. Olovrantovať budeme až na mieste. Nečakane zahrmel autom šoférov hlas a Dick sa strhol zo spánku. Mali by sme ta doraziť približne o 5:30. Pozrite, v diaľke sa už črtá planina. Vidíte ten šedivník? Nádherne purpurový. Priam žiari. Jeho celé more. Všetci sa pozreli dopredu, iba Anna nerušene spala. Naľavo sa im odkrýval úchvatný pohľad na náhornú planinu. Čarovná krása panenskej prírody, nevšedný pokoj a žiarivo purpurový šedivník, čo ako obrovský koberec so sítomodrým okrajom vystieľal šíru planinu, bolo si na čom popásť oči. Odbočíme doľava a už iba kúsok, oznámil pán Laffy a prudko strhol volant doľava, až batohy vzadu podskočili ako na trampolíne. Hor sa na planinu! Auto sa začalo driapať do kopca, minulo zo pár domčekov. V diaľke na čistinkách sa črtali malé farmy, pastviny boli posiaté ovečkami, podľa ktoré so záujmom sledovali prechádzajúce auto. Ešte zo 30 kilometrov, zahlasil šofér a z ničoho nič zošliapol brzdu, aby nevrazil do dvoch veľkých baranov, čo stáli uprostred cesty. Celkom by som uvítal, keby tieto tvory neklebetili rovno na ceste. Mohli by si vybrať aj iné miesto. Hej, uhnite, chceme prejsť, rozumiete? Cestujúci Timmy sa spravodlivo rozhorčil a už chcel vyskočiť z auta. Obrechané barany sa urýchlene stiahli na kraj a auto malo voľnú cestu. Anna sa stihla načisto prebrať zo spánku, veď ju pri prudkom zabrzdení priam vyhodilo zo sedadla. Mrzí ma, že ťa zobudili. Taká hanba, zvolal pán Laffy, pozrel na Annu prívetivým pohľadom a bezmála vbehol do priekopy. Už iba chvíľu, hneď sme na mieste, prihováral sa jej. Stúpali čoraz vyššie a vyššie a vonku už pofúkoval svieži vetrík. Všade navôkol sa rozprestierala planina, široko ďaleko, nič iba planina. Sem tam sa popri ceste objavila bystrina, voda veselo žblnkotala a šla si svojou cestou. Z týchto bystrín sa pokojne dá napiť, povedal pán Laffy. Voda je kryštáľová a studená ani ľad. Aj blízko nášho táboriska preteká chladná bystrina. To bola dobrá správa. Julian si spomenul na veľké bandasky, čo si viezli so sebou. Vôbec netúžil vliecť ich stovky metrov. Bystrina pri táborisku im ušetrí kopu námahy, raz dva skočia po vodu a je po probléme. Došli na ráz ceste. Cesta vpravo bola pekne dláždená a hadila sa do ďaleka, doľava však viedla poľná, vhodná na najvyš pre vozy. Touto pôjdeme, povedal pán Laffy a auto sa vydalo na neľahkú túru po kopcoch a výmoľoch. Šofér chtiac nechtiac musel spomaliť a trmácajúci sa pasažieri si aspoň podrobne poprezerali okolie. Tu už hádam radšej odstavím auto, usúdil pán Laffy a zastal pri hladkom sivom skalisku, čo čnelo do výšky. Skala ho ochráni pred vetrom i prudkým dažďom. Navrhujem utáboriť sa kúsok odtiaľ. Nedaleko skaly sa rozprestierala stráň, chránená bujným hlodašom. Všade navôkol rástol mekučký, hustý šedivník. Julian uznanlivo pokyvoval hlavou. Miesto ako stvorené na stanovanie. Pri tých mohutných kríkoch nájdu perfektné útočisko. Tam ich neprekvapí severák. Výborne, fajn miestečko, zhodnotil Julian. Čo navrhujete? Najprv sa najeme, alebo vybalíme? Hlasujem za jedlo, hlásil sa hladný šofér. Mám tu úžasnú vecičku. Maličký varič, na ktorom sa dá výborne kuchtiť. Najnovší vynález, šetrí panvice i kanvice
a nešpiní smalt. Aj my sme si priniesli varič, oznámila Anna, vyskočila z auta a poobzerala sa po okolí. Je to tu ako v rozprávke. Čarovný šedivník, slnko a vietor. A tá farma obďaleč, tam sa budeme zásobovať jedlom? Prstom ukázala na menší dom na návrší. Stál na čistinke na nedalekej lúke a pásol sa tam kôň a zo 3 krávy. Blízko domu bol ovocný sad i zeleninová záhradka. Čistúčké, upravené obydlie uprostred planiny pôsobilo v skutku nezvyčajne. Oliho farma, povedal pán Laffy. Nebol som tu 3 roky a vidí sa mi, že medzičasom zmenila majiteľa. Dúfajme, že aj s tým novým budeme dobre vychádzať. Tak čo, máme ešte niečo pod zub? Pravda, že mali. Anna totiž prozreteľne myslela aj na horšie časy a odložila na olovran slušnú kôpku chlebíkov i kus koláča. Rozložili sa v mekučkom šedivníku a za bzukutu včiel do seba súkali jedlo. Tými trpezlivo čakal na zvyšky a napäto pozoroval usilovné včely, ako mu bzučali okolo uší. Boli ich tisícky. A teraz sú už na rade stany, ozval sa Julien po hodnej chvíli. Najvyšší čas ich postaviť. Poď, Dick, povybaľujeme príves. Pán Laffy, povedzte si, kde chcete mať stan a my sa potom rozložíme trocha ďalej, aby sme sa netiesnili a zbytočne vás nerušili. Veď viete, 4 deti... Pán Laffy už mal na jazyku, že si ich všetkých želá mať rovno pod nosom, no v tomu zišlo na že možno oni si neželajú ho mať rovno pod nosom. Možno sa chcú vybúriť pri hrách, zaiste narobia trocha hluku. Keby bol v tesnom susedstve, mali by zábrany, brali by na ňo ohľad a nevedeli by sa uvoľniť. Rozhodol sa teda, že sa radšej usadí v primeranej vzdialenosti. Postavím si ho tam dolu, pri tých hustých kríkoch a vy si svoje postavte tu hore, pri hlodaši. Pozrite, ako sa rozrastá, do oblúka, ochráni vás pred vetrom a navyše si nebudeme v ceste. V poriadku, pán učiteľ, súhlasil Julien a spolu s Dickom sa dali do práce. Stavať stan bola dobrá zábava. Timmy sa statočne plietol deťom pod nohy, ukorestil nosné lano, no nikto ho neokríkol. A keď sa nad planinou pomaly začal znášať súmrak, stáli už všetky 3 stany, vystlané nepremokavými podložkami a v ich úhľadne rozložené spacie vaky, u detí po 2 v každom stane a u pána Laffyho 1. Pôjdem si už lahnúť, ozval sa pán Laffy. Oči sa mi zatvárajú. Dobrú noc vo spolok. Pekne sa vyspite. Stratil sa v prítmi, Anna zoširoka zívla a v zápätí sa aj ostatní rozzývali ako na povel. Poďte, decká, ide sa do spacákov, zavelil Julien. Dáme si každý po čokoládke a aj nejaké keksy. Zalezieme si do stanov a schrúmeme to po ležiačky. Dobrú noc, babi. Už sa teším na ráno. Zobudíme sa v prírode. To bude pocit. Obaja bratia zmizli v stane. Dievčatá s Timom vliezli do svojho, vyzliekli sa a vhúpli do teplúčkých spacích vakov, čo hriali ako perina. Tie sú super, nadchýňala sa George a odtisla Tima nabok. To je pohodlíčko, také, čo si treba zažiť. Nie, Timmy, nie tak. Hádam len vieš, kde mám brucho a kde nohy. No dobre, už je to lepšie. Dobrú noc, lúčila sa ospanlivo Anna. Pozri, George, cez okienko vidieť hviezdy. Však sú obrovské. No George sa nestarala o hviezdy. Zmáhala ju únava, veď mali za sebou náročný deň. Keď Timmy začul Annu, zastrihal jedným uchom a jemne zavrčal,
tak sa vždy odzdravil pred spánkom. Potom si zložil hlavu na predné laby a privrel oči. Naša prvá noc pod stanmi, tešila sa v duchu Anna. Ja si ani nezaspím. Budem bdieť, hľadieť na hviezdy a vdychovať tú úžasnú vôňu šedivníka. No nestalo sa. Neuplynula ani minúta a premohol ju spánok. 3. kapitola. Annina sopka. Julien sa zobudil prvý a kdesi zhora k nemu v rannom tichu preniklo zvláštne volanie kurlí, kurlí. Sadol si a chvíľu nevedel, kto je a kto to volá. No jasné, je v stane s Dickom, majú prázdniny a táboria na planine. A hore nad hlavou mu škrieka hvízdák, vták, čo žije v týchto končinách. Zazýval a opäť si ľahol. Bolo skoré ráno, hrejivé slnečné lúče sa predierali do stanu a chlapec cez spacívak cítil ich teplo. Vychutnával rannú pohodu a pokojne si lenošil. Čoskoro mu však začalo škvrkať v bruchu a toho nejakovsky nepotešilo. Pozrel na hodinky. 6:30. Nechcelo sa mu ešte vstávať z pohodlného teplúčkého pelechu, zašmátral povedľa, či nenájde zvyšok čokolády, na ktorej si večer pochutnával a našťastie objavil kúsok. Vložil si ho do úst a ďalej si hovel, počúval vtáči koncert a pozoroval, ako sa slnko vydáva na svoju dennú púť. Po chvíli opäť zaspal a zobudil sa na to, že Timmy mu usilovne oblizuje tvár. Vyskočil ani vystrelený. A v otvore stanu zazrel vycerené dievčenské tváre. George i Anna už boli vychystané. Vstávajte, leňosi, zvolala Anna. Poslali sme vám Tima, aby vás trochu prebral. My dve už sme hore. Božské ráno, skrátka balada, usúdila George. Dnes bude veľmi horúco. Už aj nech ste hore. Ideme sa mrknúť k Bystrine a hneď sa aj umieme. Nebudeme sem predsa vláčiť vedrá vody. Veď je potok niekde na blízku. Aj Dick sa zobudil a obaja chlapci sa rozhodli, že sa vyskočia vykúpať do Bystriny. Vykročili do slnečného rána, hladní ani vlci, no šťastní ako blchy. Dievčatá sa už práve vracali od Bystriny. Tamhľa je to, ukazovala im Anna. Hej, Timmy, nože, zaveď chalanov k vode. V potôčiku sú hnedé kamene, voda je ľadová a pri brehu rastie papradie. Nechali sme tam vedro. Prineste ho plné, dobre? A na čo máme vláčiť vodu, keď ste sa už umyli? Ohradil sa Dick. Lebo ju potrebujeme na riad, odvetila Anna. Vidíte, na to sme nemysleli. Predsa len treba nosiť vodu. Čo myslíte? Nemali by sme zobudiť pána Laffyho? Vôbec nejaví známky života. Nie, nechajte ho spať, rozhodol Julien. Nášho milého šoféra asi vyčerpalo slimačie tempo. Odložíme mu jedlo a hotovo. A čo vlastne bude na raňajky? Vybalili sme plátky slaniny a paradajky, oznamovala Anna. A varenie bol jej koníček. Julien, prosím ťa, ako sa zapaľuje varič? George ti povie, odvetil chlapec. Páni, a nezabudli sme vziať panvicu? Nezabudli, sama som ju zabalila, povedala Anna. No bežte, keď ste sa vybrali. Raňajky na vás už budú čakať. Timmy vodcovsky odviedol chlapcov k Bystrine. Julien s Dickom bez váhania vhúpli do priezračnej vody a o 106 vykopávali nohami. Aj pes vošiel do vody a o zábavu bolo postarané. Od Bystriny sa ozýval veselý krik. Chlapci jačali ako diví. Tak, a teraz sme už na betón zobudili nášho Lafina, zvolal Dick,
a drhol sa ľanovým uterákom. Senzačný ľadový kúpel. Problém je iba v tom, že som ešte viac vyhľadol. Cítiš tú slaninku, ako rozvoniava? Zavetril Julian. Chytro sa vrátili k dievčatám, no po učiteľovi ešte vždy ani stopy. Ten má teda hlboký spánok. Posadali si do machu a pustili sa do raňajok. Anna opiekla na masti veľké krajce chleba a bratia ju vychválili do neba. Malá kuchárka bola od šťastia bez seba. Beriem si na starosť kuchyňu, povedala. George mi však musí pomôcť variť i umývať riad. Chápeš, George? No George nechápala. Priam sa jej protivili práce, ktoré Anna zbožňovala, napríklad zastielanie postelí a umývanie riadu. Zamračila sa. Pozrite, aká je ofúčaná. Nechápem, na čo toľko rečí okolo umývania riadu, keď tými vďačne povylizuje všetky taniere. Doberal si ich Dick. Všetci sa smiali, ešte aj George. OK, jasné, že pomôžem. Nezaškodilo by však šetriť taniermi, aby ich za každým nebola celá hrba. Máme ešte opekaný chlieb? Nie, no v tej škatuli nájdeš nejaké keksy, radila jej Anna. Počúvajte, chalani, ktorý z vás bude chodievať na farmu po mlieku a ostatné veci? Dúfam, že nám dajú aj chlieb a ovocie. S tým sa nezaťažuj, to je naša starosť. Rozdelíme si to, povedal Dick. Hej Anna, nemala by si nachystať niečo aj pre Lafina? Idem ho zobudiť, veď prespí pol dňa. A začne mu šramotiť okolo stanu ako ucholák, navrhol Julien a vstal. Vresk a hluk možno ignoruje, no taký sympatiak ucholák ho stopro vyburcuje zo spánku. Zišiel dolu k stanu. Odkašľal si a v zápätí zdvorilo prehovoril. Ste hore, pán učiteľ? Ticho. Nejaká odpoveď. Julien zopakoval otázku a potom trochu zmetený odišiel k otvoru, odhrňul spustenú chlopňu a nazrel dnu. Stan bol prázdny. Dnu ani živej duše. Čo je, Ju? Zvolal Dick. Nie je tu. Kam zmizol? Zháčil sa Julien. Zavládlo ticho. Šokovanej Anne prebleslo myslou, či sa už raz zase nezamotávajú do dákeho dobrodružstva a potom Dick zvolal a má tam plechovku na chrobáky? Vieš, tú buksu s remienkom, čo so sebou nosieva na lov hmyzu. A čo jeho šaty sú tam? Julien preskúmal vnútrajšok stanu. OK, zvolal a všetkým odľahlo. Nie sú tu šaty ani buksa. Ufrngol do terénu skôr, ako sme vstali. Iste nič nejedol a stavím sa, že nás načisto vypustil z hlavy. Ani by ma to neprekvapilo. To je celý on, usúdil Dick. Nie sme však jeho poručníci. Môže si robiť, čo chce. Ak si neželá raňajky, prosím, veď nikto ho nenúti. Dúfajme, že sa polové vráti do tábora. Anna, prosím ťa, zvládneš to tu